Ty sa tu stále schovávaš? Nie. Dokončujem správy pre Rebeku. Pomôžem ti? Ak sa ti chce. Tak ja pred nejakými zvrátkami len tak nezdrhnem ako pán inžinier. Ja by som ťa bral aj... okrcám. Tak áno, tu sme si všimli, že doktor Strnček sa len tak nezlakne nejakej výzvy. A určite nechceš ísť? Ešte stíhaš prvé dejstvo? Nie. Mohla si mať rande s pánom inžinierom. Ty čo tu robíš? Dokončujem správy za Rebeku. A vieš, kto ťa čaká vonku? Kto? Diana. Ja som Paco. No tak to teda si. Dobre. Prepač. Potreboval som niečo dokončiť. S Agatou? Hej, s kým? S Agatou, Agata Šmagata. A potrebovala s niečím pomôcť. Jasné, a ty si jej hneď ochotne pribehol na pomoc, však? Tak ale ty by si chcela ísť na rande s Bernátom? Nie, ale chcela by som, aby môj frajer nezabudal na naše rande. Presne. Choď, prosím ťa, preč. Ale tak už som tu. Bolo to len pár minút, už som tu. No tak kebyže viem, že to budem takto dlho čakať v zime, tak sa inak obločím. Braňo, dík. Ale tak ja ťa zohrajem. A skúšal si si tú stranu 38? Skúšal. Pozeral som si to, ale nemyslím si, že dokážem svoje telo vykrútiť do takej polohy. Budeme trénovať. Okay. Začneme jednotkou. Okay. Dobre. A potom dvojkou. Dobre.